Nové tréningové ihrisko v areáli futbalového štadióna AFC bolo dokončené ešte v roku 2020. Opatrenia spojené s koronavírusom však oddialili jeho slávnostné otvorenie, ktoré sa napokon uskutočnilo v piatok 28. mája. Uvidíme. Áno, máme veľkú radosť, sme nesmierne radi, že sme to mohli konečne oficiálne otvoriť, i keď sme trénovali už predtým na tomto ihrisku, ale ešte raz poďakovanie predstaviteľom mesta, že umožnili mládeži, aby sa tuto mohlo športovo vyvíjať a urobiť všetko preto, aby boli zdravé a aby mohli nejako športovo napredovať. Sme veľmi radi, máme veľký úspech detí, máme okolo 200 detí už, ktoré chcú začať hrávať futbal. Verím, že to bude pokračovať a že tie deti budú šťastné. My budeme radi, že sem chodia a takisto myslím, že rodičia budú tiež radi, že ich deti sa hýbu a športujú. Na slávnostnom otvorení futbalového ihriska nechýbal ani viceprimátor Nového mesta nad Váhom František Mašlonka, ktorý ocenil zlepšujúcu sa situáciu v mládežníckom futbale. Konečne po dlhej covidovej dobe ihrisko bolo pripravené trošku skôr. COVID to trošku odsúval, o to väčšia si radosť je aj u detí. Ja som sa aj tento týždeň zastavil na tréningovom procese a teším sa z toho, že tak ako sme v minulosti počúvali také tie nie moc lichotivé správy o stave mládežnického futbalu v Novom meste nad Váhom, tak teraz vlastne, keď sa tak pozerám a preverujem, tak vidím, že je veľký záujem u detí, u rodičov a sú spokojní vlastne aj s vedením súčasného stavu, súčasného tréningového procesu. Ja verím, že Nové mesto ide dobrým smerom aj v oblasti jedného z najpopulárnejších športov, ktorým je futbol. Mladí futbalisti si počas piatku užili na novom trávniku aj množstvo zaujímavých atrakcií. Čiže je to formulované ako keby taký kruhový tréning, kde deti si môžu vyskúšať rôzne futbalové, ale i nefutbalové atrakcie, za čo budú vyhodnotené, odmenené, budú síce pozorované aj trénermi, že ako to vedia, čo sa už naučili a za to všetko, keď to absolvujú, je pre nich pripravená veľká sladká odmena. Ihrisko je pripravené a my veríme, že poslúži k výchove veľa novomestských futbalových talentov. David Cvitač, Televízia Pohoda.